Človek už od pradávna si začal podmaňovať a šľachtiť rôzne živočíchy. Niektoré živočíchy využil na obživu a z iných zas spravil blízkych spoločníkov človeka. Už dávno si človek vyšľachtil za svojich blízkych spoločníkov psa a mačku. Predchodcom psa je vlk, ale zistilo sa, že niektoré druhy psov sa vyšľachtili aj z líšky. Pes od pradávna si hľadal v ľudských sídlach potravu. Naši predkovia si všimli, že keď dajú takémuto neskrotenému živočíchovi najesť, tak on bude chrániť ľudské obydlie pred inými živočíchmi a takýto vzťah sa postupne zosilňoval až do podoby vzťahu medzi človekom a psom, ktorý poznáme dnes. Následne človek začal psa využívať aj na lov. Pes domáci má nevtiahnuteľné pazúry a predloženú lebku. Má výborne vyvinutý sluch a čuch a vidí modro-zeleno a vôbec nevidí červenú farbu. Korisť prenasleduje. Človek stále šľachtí psy a tieto psy sa využívajú ako spoločenské, lovecké, služobné alebo pracovné, ktoré sa líšia svojou stavbou tela, veľkosťou, ale aj rôznymi schopnosťami. Spoločenské psy sa najčastejšie chovajú v domácnosti človeka. Potrebujú dostatočný priestor na pohyb. Lovecké psy človek využíva pri love, služobné a pracovné psy sú typické svojou poslušnosťou a využívajú sa ako policajné psy na hľadanie drôg alebo výbušnín. Mačka domáca sa chová na vidieku, ale aj v mestách, v bytoch. Má okrúhlu lebku, výborný sluch a výborne vidí za šera. Pri ústach má dlhé hmatové fúzy a korisť loví skokom. Má vtiahnuteľné pazúry a na rozdiel od psa sa nedokáže podmaniť človeku. Okrem mačiek a psov chováme aj králiky, morčatá alebo škrečky. Obľúbenými živočíchmi sú aj cudzokrajinné vtáky ako papagájovec, korely alebo kanáriky, ktoré sa živia semenami. S obľubou sa chovajú aj ryby v akváriu. Chovom sa zaoberá akvaristika. Každý živočích si zaslúži vľúdne zaobchádzanie a vhodné podmienky pre život. Ak človek tieto podmienky neudrží a zvieratá bude týrať a ubližovať im, bude trestne stíhaný. Tak si to zhrňme. Blízkymi spoločníkmi človeka sú pes a mačka. Pes domáci má pretiahnutú lebku, nevtiahnuteľné pazúry, má dobrý čuch a sluch a loví prenasledovaním. Vyšľachtenie psov má spoločenské, pracovné, služobné a lovecké. Majú rozdielnú stavbu tela, ale aj schopnosti. Mačka domáca má okrúhlu lebku, vtiahnuteľné pazúry, dobrý čuch, zrak a sluch a loví skokom. Okrem psa a mačky chováme pre potešenie aj králiky, morčatá, škrečky, cudzokrajinné vtáky alebo ryby. Od septembra 2020 je ubližovanie a týranie zvierat trestný čin, za ktorý hrozí až 5 rokov väzenia.